se znakom Božej lásky, ktorá uchváti ľudskú dušu, svätý Izak Sýrsky poukazuje na apoštolov, ktorí ohlasovali evanjelium po celom svete. Na mučeníkov, ktorí sa nezľakli krutého mučenia. Na asketikov, ktorí žili v extrémnej chudobe a samote. Poukazuje teda na príklad svätých, ktorí po okúsení tejto Božej lásky nedbali na mienku sveta. Nedbali, že boli považovaní za bláznivých. Nedbali, že sú nepochopení. Svätý Izak Sýrsky na konci odstavca s povzdychom hovorí: Nech Boh nám všetkým tiež daruje dosiahnutie takejto vyšinutosti. Tieto jeho slova nám môžu znieť dosť nepríjemné. Je pre nás prirodzené, že sa usilujeme nájsť cestu života, ktorá by rešpektovala vieru a zároveň by bola v určitej harmonii so spoločnosťou, v ktorej žijeme. Aj keď vnímame, že cenou je množstvo kompromisov, voči ktorým svedomie zo začiatku protestuje, ale postupne je umlčané našou nerozhodnosťou. Cítime, že v duchovnom živote sa dajú dosiahnuť veľké výšky, ale na tento cieľ rezignujeme, pretože ho považujeme v našej situácii za nedosiahnuteľný. Tu, kde si je skrytý koreň rôznych problémov, ktoré sa objavujú v cirkvi. Je to aj príčina odpadu od viery a neschopnosť predať vieru ďalšej generácii. Duchovný život, ktorému chýba radikálnosť v hľadaní a nasledovaní Boha, nie je príťažlivý. A naplňanie niektorých jeho aspektov je vnímané skôr ako záťaž, ktorá neprináša žiadne ovocie. Zaiste, nie každý je povolaný byť apoštolom, mučeníkom alebo pustovníkom. Ale každý pokrstený je povolaný kráčať k dosiahnutiu tej hlbokej jednoty s Bohom, ktorého láska úplne uchvacuje ľudskú dušu radosťou, ktorú tento svet nepozná. Prosme preto spolu so svätým Izakom Sýrskym. Nech Boh nám všetkým tiež daruje dosiahnutie takejto vyšinutosti.